Bývalý slovenský a československý generál a porevolučný člen snemovne ľudu federálneho zhromaždenia ČSFR Rudolf Tvaroška bol od roku 1958 11 rokov predsedom futbalového oddielu TTS Trenčín a následne jednoty Trenčín. Jednota sa počas jeho pôsobenia postarala o tzv. Zlatú éru trenčianskeho futbalu. V najvyššej československej súťaži obsadila druhú priečku v ročníku 1962-1963 a tretiu v sezóne 1968-1969. Predstavila sa aj v Rapanovom pohári, finále stredoeurópskeho pohára proti Fiorentíne a Interpohári. V rokoch 1970 až 1973 vykonal funkciu predsedu Československej futbalovej asociácie. V roku 2000 ho vyznamenali krížom Milana Rastislava Štefánika.